začneme oslavovat slavnost srdca Ježíšovho, který sice oslavíme zajtra, ale svätá omša aj táto je už výkylná alebo zo zajtrajšieho sviatku. Hľadáme rôzne srdcia a možno niekde v tom najlepšom vnútri túžime vlastne po srdci Ježišovom. Vôli svätému že bratia a sestry si uznajme a utujme svoje hriechy. Tak Ján, aby človek najviac čakal v tých čítaniach, lebo nie že ľudský, že poznal Ježiša Krista dobre a veľmi rýchlo, ale on ho poznal v srdci. V srdci poznal Boha veľmi rýchlo. Veľmi, veľmi dobre ho poznal v srdci. Preto bol aj pod krížom. A neviem, čo ešte všetko bolo v Jánovi, preto dostal matku, panu Máriu. Pretože spoznať Boha v srdci niečo znamená. Hej, to niečo znamená. A ono, tieto poznania Pána Boha, jeho srdca, kľudne si to zoberme teraz jeho srdca, ako takého, mne to príde, že ako keby boli také zakryté, ale nie zo strany Boha, zo strany tej Božej, ale mi to príde zo strany našej, ľudí. Bude to zakryté, že celoplošne, že prejdete do chrámu a máte dojem, že to sú zakryté Božie veci, že je to tak celoplošne. Niekedy prídete do chrámu a máte dojem, že tuto nie sú zakryté tie Božie veci. To by som už povedal jednotlivé chrámy. Aj u nás by som vedel popísať naše chrámy nejako. Hej, nejakým spôsobom. Alebo to už také, také celoplošné. Hej. Ale potom vždy je to aj individuálne. Je to také individuálne, ako sa tie veci dávajú. A teraz individuálne mi môžu byť tie veci zakryté. Zakryté, okej. Okay. Ale toto nie je Boží problém. Boh to nezakryl. Ako Boh to nezakryl, tieto veci. Hej, dobre, to nie je zakryté Bohom. To Boh nechce, aby to bolo zakryté. Hej, to je realita toho. To je realita v podstate niekedy toho, možno toho niekedy, hej, to, niekedy to realita toho spoločenstva, alebo tej farnosti, alebo toho zhromaždenia, alebo toho, ako sa v tom chráme ľudia modlia, ale teraz nemyslím, že modlia, že koľko sa modlia a teraz ako sa modlia, ktoré modlitby sa modlia. Nie, vôbec nie. Ale je to od toho, nakoľko to všetko je živé. A včera to bolo v čítaní, prvom, druhom, neviem, že čo oživuje veci. Duch oživuje, litera zabíja. Čiže ten človek to môže adorovať, on sa môže modliť, on môže robiť. A môže to byť mŕtve, také stále zakryté, hej? Lebo tam chýba duch. A ten duch to oživuje aj tak, že keď človek naozaj rozumie tomu Duchu Svätému a proste rastie v tom a tak ďalej a neviem čo všetko, s tým súvisí, vyučuje sa v tom, spoznáva ho a ide takto Duchu Svätom, tak ten Duch Svätý ako keby, nie že ako keby on niekedy aj v tom chráme vám ako keby zrazu dal preč to bremeno. On ho dá ako keby preč, že zrazu v tom chráme je inak. Hej, že proste ako zmizlo niečo, že bolo to tam roky a kde to zmizlo. Nikdy vám poviem viac aj, na ktorý náš chrám myslím, hej, že to ako vec, ako zmizne nejaká taká tá, ja neviem, čo to je, tá prikryvka. Ale tá prikryvka nedal Boh. Hej, to nedal Boh, tú prikryvku. A ona je niečím daná. Ja neviem čím, čo to všetko je. A to nie je niekedy ani podstatné, ale podstatné je, že koľko ducha a akým spôsobom musíme do chrámu dostať, aby tá pokrývka z toho chrámu mohla odísť. Aby sa mohlo to Božie oživiť, aby to mohlo byť živé. Lebo ono, keď my to vstupujeme do toho, je to za toho prikrývkou, ono to nie je pre nás živé. Dobre, to je celoplošné. OK, to je jedna vec. Hej, to je také, ako keď máte nejaký čas alebo priestor. OK, ale teraz vždy to je individuálne. Lebo dobre, môže sa stať, že veci, ktoré boli nejako za nejakou bariérou, tak tá bariéra odíde, alebo za sklom. Hej? Že my sa niekedy tak za sklom modlíme, mi to príde. Že sme vo svätej omši, na svätej omši, ale sme za sklom. A to sklo treba rozbiť, aby sme neboli za sklom. Lebo akože Boh nechce, aby sme boli za sklom, že on to sklo nedal. Ale dáva nám všetko preto, aby sme to sklo dali preč. Hej? To je to. A bez ducha to sklo nepôjde preč. A teraz, dobre, to je všeobecné, spoločné a teraz je individuálne. A teraz môj individuálny raz v duchu spôsobí, že ako ja v srdci mám tie veci za sklom,
to je to už také osobné, alebo už ich nemám za sklon. Čiže príde ten čas, príde to božské srdce a ja ho nebudem mať za sklon, ale to bude ako keby, ako keď to máte pred sebou, keď máte pred sebou ten vplyv, to je vplyv, hej, to je vplyv srdca Ježišovho, to je vplyv. A vplyv Ježišovho srdca sa prejavuje. On sa prejaví, hej, keď nemáte to sklo, on sa prejaví. A viete, ako sa prejavuje Ježišovo srdce? Ježiš, ako Duch Svätý má prejav, hej, ale nielen Duch Svätý, a vždy je za tým Duch Svätý, to sa nedá vylúčiť, nemieť z Ducha Svätého. A to je zase v Duchu Svätom a Duch Svätý musí spôsobiť, že je preč z vášho srdca tá prekážka medzi vami a tým božským srdcom, to nič iné nespôsobí, že to bude živé. A prejav božského srdca je v podstate také, ako vidíte to Ježišovo srdce, ako sa znázorňuje. Je to v podstate, ja si myslím, že by sa dalo veľmi jednoducho povedať, že prejav Ježišovo srdca je extáza, ale neviem, či tak akože obyčajná, alebo nie, že obyčajná, no tak taká, kde to srdce horí, hej, lebo srdce horí, a prejavuje sa to pocitom, že človek v tom srdci prežíva, ono to tak popisuje, to je taká všeobecná poučka, je to všeobecná poučka pre extázu, hej, ale ona tá extáza ešte spená s tým ohňom možno, ale tak vlastne ten oheň vlastne spôsobí, je to Boží oheň, oheň Ježišovho srdca, oheň bez toho svetové nemožné, bez toho, aby medzi mňa tam neboli veci nemožné, to sa nedá, to sa neprebieha, to vôbec, hej, to sa nedá. Ale prejavuje sa tak, že človek v srdci prežíva viac toho nadprirodzeného ako prirodzeného. Tak sa to je prejav toho, hej? Lebo má prejav, duch má prejav, duch sa nejako prejavuje, zmocní vás, alebo čo sme videli, spočinutie v Duchu Svätom. To sú prejavy ducha, to sa tak Duch Svätý prejaví. Hej? A nejako sa vám prejavuje Ježišovo srdce, ale není možný bez Ducha Svätého ten prejav. Tak vám popisujem, že ako sa prejavuje Ježišovo srdce, hej? Že ako sa prejaví, ako sa ono vie prejaviť a že aká je k tomu proste cesta. Keď sme prvé čítanie čítali, Mojžiš, kniha Deuteronomium, prikázania, ale teraz by som to nezobral do roviny prikázaní, ale do roviny, že ono to bola cesta, hej, toho izraelského národa. Ono to bola cesta, aby na tej ceste sa odkryli tie tajomstvá, ale oni istým spôsobom nechcú byť tajomstvami. Oni sú tajomstvami pre mŕtvolnosť. A tú mŕtvolnosť niečo spôsobuje medzi mnou a Bohom. A nejakou jeho skutočnosťou. Hej, tu mŕtvolnou spôsobení medzi mnou a Duchom Svätým. Hej, že ono, viete, ja si myslím, že nie je možné, ak ja nie som v duchu nejakým spôsobom a nerastiem nejakým spôsobom, nie je možné zažiť prejav Ježišovho. To je nemožné, to sa nedá. To neexistuje, hej, to neexistuje, lebo akože je to istý prejav, ktorý není možný len tak, že teraz akože Duch Svätý nie, že to nemám, to neriešim, tu mám akože nepoznanie. A Ježišovo srdce áno. Hej, to sú neoddeliteľné veci, lebo tie veci sa dávajú, hej, oni sa dávajú nám. A preto ako keby niektoré tie prejavy Ducha Svätého sú výborné, že ich človek proste má spracované, mám ich spracované, som ich vyučený. A teraz môžem zažiť prejava Ježišovo srdca. To tak funguje, hej, to má nejakú postupnosť, hej, že to má nejakú logiku úplne, že ono tie veci ducha vyzerajú nelogické, že oni nemajú logiku, hej, ale oni majú. A preto ono, keď tí ľudia nechcú riešiť, akože, že my nebudeme riešiť nejaký prejav Pána Boha. No dobre, tak ja sa potom pýtam tých ľudí, chcete byť duchovne mŕtvi? To je otázka, hej. Alebo žiť za sklom, alebo za oponou. Akože dobre, ja nebudem akože nikomu rozbíjať osobné sklo. Ja si ho môžem rozbíjať iba sebe, hej. Ja môžem robiť farnosti, keď to také farské, hej. Alebo sebe, hej. Že to sú skutočnosti, ktoré proste nejakým spôsobom fungujú. A Jan to veľmi pekne povedal, že my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, akú má Boh k nám. To hovorí Ján, preto Ján vynikajúci, lebo Ján do týchto vecí vstupoval, oni do toho vstupovali všetci apoštoli. By neboli apoštolní, keby do toho nevstúpili. Ako, kto toho nevstúpi, nie je apoštol, hej, to je ako to je čo, hej, že to je ako, hej, že to sa nedá. To sa nedá, lebo apoštola toto prezentuje, hej, že je v týchto veciach. Hej. On je preto apoštol, lebo je v tom.
On keď není v tom, není apoštol. Lebo človek není apoštol, pretože neviem čo. Hej, ona sa môže niečo, že niečo je ako z úradu, OK, beriem, že môže byť niečo z úradu, ale teraz ten úrad a to všetko sa dáva, môže sa vedieť aj do srdca. Hej, do srdca sa mi to vleje alebo dá a ono sa mi to na základe niečoho dá do srdca. Hej, že, a toto sú už vyučenia, s ktorými môže mať problém. To už, s týmto môže mať naozaj človek problém, lebo toto už není taká viera, že ja sa niečo pomodlím, mám nejakú brožúrku, ja mám niekoľko ružencov, ja mám svoju adoráciu, ja mám svoju omšu, ja mám svoje miesto, ja mám svoju modlibovú knižku, ja mám svoju pesničku viekajské. Rozumiete, že to sú nezlé veci? Dobre, ja sa pýtam. A tá stena, čo napriek tomuto všetkému, alebo to sklo, môže byť, alebo je medzi tebou a Bohom, chceš ju nehať tak do smrti? Alebo chceš ju rozbiť? A na to si už odpovedať sám. Ja môžem odpovedať za seba. Ja toto nedokážem odpovedať za druhých. Ja neviem odpovedať, hej? Ja tu končím. Ja sa tu stávam bezmocným. Ja vám poviem, ja sa tu stávam bezmocným. Úplne bezmocným, hej? Lebo je to o poznaní, hej, týchto vecí. Poznaní a chodení v nich. Hej? Pozná a chodí. Čiže vie, ako veci fungujú, hej? A teraz vy to môžete ponúknuť. A vy to niekedy ponúkate človeku, ktorý akoby na niečo opačnej strane, ale niekde, že chceš to? Berieš si to? Akože, ako ten človek môže povedať, že to nepotrebujem. A tak si hovoril, že sa modlíš za rodinu, že chceš one, aby... Že si hovoril, že ti záleží. Tak ti záleží na tej rodine, alebo ti nezáleží na nej? Ako, jak to ty vlastne myslíš? Hej, že teraz akože záleží ti aj... Že ti záleží na tvojej spase, že na spase tvojich detí. Že záleží, že, hej, ako to je výborné, že ti záleží. Ale keď ti záleží, tak Boh je taký, že on to vie, on to berie úprimne a teraz tej úprimnosti ti vie ponúkať veci. Vie ti ponúkať život. Lebo keď ty chceš život pre iných, tak ho musíš najprv prijať pre seba. Jak ty chceš byť darcom života niekoho a ty sám v srdci odporuješ životu, hej, že Duch oživuje, ty tomu odporuješ, to sa nedá. Hej, dá sa niečo, hej, že my budeme chodiť, ale za sklom, za nejakou stenou, hej, budeme chodiť okolo toho Ježišovského. Že stále sme za tým sklom a stále sme za tou stenou. A tieto veci, o ktorých hovorím, si môžem, že možno to niekde existuje, možno pre nejakých svätých to existuje, alebo čo. Pozor, prejavy nie sú dôkazom svetosti. Oni nie sú dôkazom svetosti. Oni sú normálnou skutočnosťou duchovného rastu. Oni sú normálnou skutočnosťou duchovného rastu. Oni nie sú prejavom svetosti. Hej. Hoci niektoré už v tom duchovnom raste, tie prejavy, sú naozaj niečím, že ten človek si už naozaj veľa prešiel. Si prešiel veľa aj v duchu svetom, alebo ja neviem, v tom Božom si už veľa prešiel, tak preto ten prejav je už taký silný. Oni silnejú. Oni silnejú, hej, životom, duchovným rastom, oni silnejú. Oni sú silnejšie. Oni sú neskutočne silné, keď duchovne človek rastie, ale rastie, hej, nie že... Ale to sa nedá bez duchu svetu, to je nič, to tam nič nefunguje, nič, to nič. Tam je nula, hej, tam tí ľudia ani nevedia, čo hovorím teraz. Oni môžu chodiť do chrámu celý život, ale toto je neotvorené, toto je nevyučené, toto je neposkytnuté, toto je nedané, hej, toto je nedané, hej, že nič. Hej, veľakrát to môže byť, že iba mŕtva viera. Hej, že iba mŕtva viera je tam proste a nič ďalej. Hej, že to je potom o tom. No a litera zabíja, že presne ten spôsob, taký ten, tak to by sa dalo veľa hovoriť, čo, aký spôsob, spôsobuje naozaj takú tú bariéru medzi našim srdcom a jeho srdcom. Je to bariéra, že my ho aj chceme, viete, my nezbúrame ani to sklo, ani tú bariéru našim násilím. Že my si tak povieme, že my budeme robiť toto, alebo my sa zintenzívnime modlení, alebo neviem čo, a bariéra sa zbúra. Tak to nie je pravda. To si len myslíme. A toto ja hovorím, že neznásilňujme Božie veci. Neznásilňujme Ježišovo srdce. Hej, lebo to je násilné, to je páchanie nejakého násilia. Toto je vám, že to je až znásilňovanie tých Božích vecí. Že tie veci sa nám vedia dať prirodzene.
Oni sa prirodzene tieto veci, ktoré môže, to nie je nejaký, že si to uchmatnem, si to nejakú ukradnem, lebo potom ľudia chcú duchovne rásť a chýba tam poznanie nejakých princípov, napríklad princípov Ducha Svätého, princípov prejavu Ducha Svätého, o čo ide, ako to funguje, chýba tam to poznanie, hej, chýba pre mnohé veci tam môže chýbať poznanie, hej, to už nejdem teraz hovoriť, to je na prednášku, že prečo chýba napríklad poznanie Ducha Svätého, to je na prednášku, hej, že prečo človek tomu odporuje, prečo keď príde nejakým spôsobom Duch Svätý, to ľudí dáva do zbúry, pohoršenia a tak ďalej, to je na prednášku, hej. To teraz není mojim oným hovoriť, že prečo to stavia takto ľudí. To stavia, hej, to stavia. To postaví tých ľudí do nejakej opozície. To robí všade, je to realita. Je to realita, hlavne keď ten Boh sa stáva živým Bohom a to, že je živý, tak vidno aj na vonok. Tak to je realita, že ľudia sa vzbúria. Hej, to je úplne normálne. To treba očakávať. Veď sa na to akože nestiažovať. Ja sa na to nestiažujem, len si musí človek popísať veci, hej, že prečo sa deje a čo sa deje. Keď človek je prirodzený v tých veciach, prirodzene do nich ide, v živote rastie, tak ono sa to vyvíja. Vyvíja, ono to ide proste a tie veci, aj keď sú mimoriadne, nechcem povedať negovať, že nie sú mimoriadne, lebo zase sú aj mimoriadne, ale sú také riadne, by som povedal. Riadne poviem preto, aby sme si nemysleli, že niektoré veci sú pre vyvolených, hej? Že sú pre vyvolených nejakých a že tí budú nejaké veci mať a ten plebs nebude. Presne to aj pápež dosť neguje. Dosť to neguje pápež toto. A hovorí o takej všeobecnej dávanosti tých božích vecí, že oni sa dávajú tak naozaj všeobecne, len to chce tak sa vyvíjať, ako sa vyvíja ten malý človek alebo to malé zvieratko, ako sa vám vyvíja od toho maličkata. A najprv nevie ten človek chodiť, potom sa naučí chodiť, nevie sám jesť, naučí sa jesť, nevie sám vyznať sa vo vlastnom živote, druhý sa musí vyznať. Tak to je presne aj v duchovnom svete, že človek nevie chodiť v tom, nevie sa v tom vyznať, hej, vôbec v tom nevie chodiť, vôbec sa v tom nevie vyznať, vôbec v tom nemá nejakú pevnosť. Lebo ľudia, ktorí chodia vo veciach, oni sú v tom pevní. Čiže oni, keď vidia tú opačnú rovinu takého nechápania, pohoršenia, alebo tak oni, akože čo má ten človek robiť, akože rozumiete, že teraz má stratiť pevnosť, on ho nestratí, lebo on je v tom dospelý, lebo on v tom chodí aj v tom dospelý, hej. Ten dospelý človek má teraz stratiť tú pevnosť, tú dospelosť za to, že dieťa akože nevie narátať do dva, alebo za to, že to dieťa nevie čítať. Ako ten dospelý má teraz prestať vedieť čítať. Ja, má prestať vedieť nejaké veci, za to, že dieťa to nevie. Nie, že neprestane to ten dospelý, on je v tom pevný, on v tom chodí. Alebo má sa teraz pohoršiť na tom dieťa, čiže ono to nevie. No nevie to, lebo on je v tých veciach dieťa, možno sa v tých veciach ani nenarodil, tak on to nevie. On tam má naozaj, že nula, on tam má tmu. On má v tej oblasti kresťanstva tmu. On má v oblasti tej skutočnej tmu. A teraz, keď má tmu, tomu sa v tom ešte možno ani nenarodil, alebo sa v tom iba rodí, tak akože sa má pohoršovať ani. No nevie sa pohoršovať, to je však pevný, nie? On tomu rozumie, on je pevný. Ten, kto sa rodí, v tom není pevný. Hej, ten je v tom slepý ako dieťa, ktoré potrebuje v tom pomoc. Hej, čiže to je o tom. Hej, na tomto spočíva takéto vedenie, alebo áno, je vedenie farnosti, ale vedenie človeka. Presne na tomto spočíva, že ten, ktorý vedie, on je v tom pevný v tých veciach, on tomu rozumie, hej, a jemu sa môžu dostávať rôzne ešte také kojenecko-porodnícke skutočnosti toho človeka, ale čo akože teraz neprefackáte toho kojenca za to, že je kojenec, alebo že on ešte nevie stáť na nohách v niektorých veciach, vy ho za to neprefackáte. Vy si poviete, že má to svoj čas. Má to svoj čas, keď porastie, vidíte, že porastie, hej, že... A keď porastie, tak už bude iný v tom. Bude v tom iný, hej? Nebude už to kojenca, alebo ten, ktorý sa rodí. Nebude taký v tom. A teraz, keď je v tom niekto slabý, hej, absolútne slabý, to už je jedno. Ja som povedal, že neviem riešiť, prečo je v tom slabý. Že o tom by sa veľa hovoriť. A keď je v tom slabý, tak ako vy ho nemôžete teraz akože zabiť za to, že si v tom slabý. Hej, akože teraz, vy to musíte rozumieť. Vy musíte byť pevný, no nemusíte. Tak keď chcete byť taký vodca, alebo tak... Tak už by ste mohli byť v tom pevní. Mohli by ste v tom byť, hej? A keď už v tom ste, tak ste pevní a tomu rozumiete a nebudete teraz akože
že viete, tako, akože, to nie je že nejaký stred názorov. Hej? To nie je stred názorov, pozor. Tak keď sa tínedžer háda alebo nejaké dieťa s dospelým, akože má zmysel sa s tým tínedžerom vadiť? Akože presvedčíte ho? Nepresvedčíte, má svoju pravdu. To nemá zmysel. Akože neviete, že tínedžer podrasť, keď podrastieš v tých veciach a vyrastieš z tých tínedžerských spôsobov, ktoré máš. Viete, čo je tínedžerstvo hlavne? Rebelia a vzbúra. Keď vyrastieš hlavne v tejto oblasti v rebelii a vzbúri, tak uvidíš, ako sa v tom inak stretneme. A toto musíte dať ľuďom aj čas, hej, ale pomôcť tom, aby im vyrástli, lebo na základe niečoho sa dostávame do rebelia a vzbúry, že niekto ju má veľkú, lebo... Niekto ju má preto, lebo... Hej, ona je individuálna tá vzbúra. Hej, ona je individuálna. To není jednoliaté. A tam, kde ten tínedžer bol najviac dusený, alebo niečo zlyhalo, tak tam bude mať najväčšiu rebeliu a vzbúru. Preto je individuálna. Hej? Preto musíte individuálne pracovať aj s tým človekom. Viete, že tento sa tu strašne búri a tento sa nebúri. A to má nejaký dôvod, prečo má ten rebeliu a vzbúru. Vy to musíte rozumieť. Hej? Že, aha, ty nemáš, chápem. Aha, ty máš, chápem. To nie je lepší, horší. Treba pomôcť takto a tebe treba pomôcť takto. Okay? A to už, keď sa ide, to je tá cesta, to je tá Mojžišovská cesta, to je to Deuteronomium, to je to pochod na tej púšti, hej, s tými ľuďmi, že to pochodíte, kade tade sa pochodí s tým. Tak potom je šanca, že... A my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, ako má Boh k nám. Potom je šanca, že tie veci začnú nám hrať v srdciach. Hej, že je také normálne potom, že ten oheň Božej lásky, on tu horí, alebo nejako uchvacuje srdce. Je normálne, že človek prežíva v srdci viac niekedy, to nie je neustále, sú nejaké chvíľkové momenty, ale môže to byť aj dlhšie, že prežíva tie Božie skutočnosti v niektorých momentoch viac ako ľudské. To absolútne normálne, hej? Lebo tí, čo uverili, spoznali lásku, ako má Boh k nám. A ja o ničom inom nehovorím teraz, iba o tej láske Ježišovho srdca. A o čom mám hovoriť na Ježišovo srdce, ak nie o jej láske? Tak hovorím, ako sa tá láska prejavuje, lebo láska sa nejako prejavuje, nie? Ona sa prejavuje, ona má nejaký prejav. Hej, môžeme hovoriť o skutkoch, výborne, o požehnaní, že sme niečo to výborne, ale to je nie celé, to sú stále nie celé. Ale celé, že ako sa to prejaví na mne, na mojom srdci a možno na mojom tele, ako sa prejaví tá Ježišova láska. Hej? Toto je prejav. Hej? A teraz o tom hovoríme, že sa nejako prejavuje láska najsvetejšieho srdca Ježišovho, kedy o tom hovorí, kedy na jeho sviatok alebo slávnosť. Hej? Ona sa nás nejako... A sme si trošku popísali cestu, ale len trošku, ako sa... To je to prvé čítanie, to je ten Mojžiš, to je tá cesta, hej, s tými jednotlivými ľuďmi, aby to išlo do toho. A potom je to už, áno, on nájde odpočinok pre svoju dušu. Moje jarmo je príjemné, moje bremeno je ľahké, hej. Taký človek už fakt nechce hrešiť a tak ďalej. Alebo poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vás posilním, hej. Proste tomu človeku to funguje a mu to funguje rýchlo, tieto veci. Hej. Oni potom veľmi rýchlo fungujú a fungujú veľmi ďaleko, hej, že a tam už ten človek môže naozaj kráčať tými púšťami prašnými, nielen za seba, ale aj s inými, za iných a tak ďalej, lebo pozná toto, tu už evanjelium som sa dostal, pozná to a ešte jednu vec, toto Ježiš krásne povedal, ako sa nedá sa to obísť, ako hneď má to vždy pri tomto čítaní, tak to, že zľubím ťa oče, Pane Bajzeme, že si to veci skryl pred múdrymi a rozumnými, ako to není proti nejakému vnímaniu alebo proti nejakým rozumovým aspektom, ale to je proti sile v rozumu, keď my tieto veci chceme z rozumu si uzurpovať a my stále z rozumu riešime, že ako v tom byť. A tie veci môžeme mať takto ponúknuté. Ako môžem v tom byť? Ako môžem v tom? To je znakom, že som veľmi múdry a rozumný. A chýba mi to, až si ich zjavil maličkým. Maličkým môže znamenáť niekedy bláznivým. Že si tým bláznivým, tým bláznom, ktorý sú pre nás blázni, alebo sa prejavia ako blázni. Ja? Konvenčný, taký ten upravený. Ten upravený, ja nie som zrovna upravený, nepatrím medzi k tým. A možno je to aj povahová črta, ale niekedy si poviem, že je to možno aj duchovný, taká reč, pretože som neupravený.
Hej. Že tí upravení konvenční sú tí múdri rozumní, oni to majú akože pod kontrolou, ale oni sú za sklom. Ale oni to majú akože pod kontrolou, ale oni sú za sklom. Ale tí maličky, tí blázniví, hej, pre nás, ktorí sú pre nás, že to čo je, tak ako ty do toho vstupujú. Ty do toho vstupujú. Mám garantujú, že ty to vidíš, že do toho vstupujú, hej. A my môžeme si takto hodiť ruky nad nimi, alebo čudovať sa, ale oni do toho vstupujú, hej. Oni sa toho neboja. Oni do toho vstupujú a neboja sa toho. A čudujú sa, že prečo sa niekto bojí, hej. Akože nechápu to. No lenže oni sú maličkí. A niekde rozumný a múdry. No a ten rozumný a múdry, to sa nedá. Keď môžeš byť celý život rozumný a múdry a môžeš celý život mať to ako keby vo svojich rukách. Akože nech sa páči, dobre, okej. Ale nie si maličký. A tak nevstupuješ do týchto vecí. A tá malička to sa môže aj zväčšovať, alebo tá bláznivosť ľudská, ona sa tak až zväčšuje a teraz, keď sa to zväčšuje, tak človek môže viac do toho vstúpiť. Napríklad, hej, viac. Lebo je slobodnejší. A slobodnejší aj preto, lebo že mu to všetko dáva slobodu. Ono je to také prirodzené, ono sa tak vyvíja, hej. Ono tak všetko, to všetko má aj logiku. Aj keď niektoré veci môžu vyzerať ako bláznivé v Bohu. A vyzerajú, ale aj tak to má všetko. Nádherný poriadok, ale nie taký náš poriadok. Pozor, nie náš poriadok, to nie je taký. Ako my ho veľakrát máme, alebo chceme mať. Hej, že 6.30 som stal, 7.00 som si umýval zuby, 7.15 som rejkoval. To nie je taký poriadok, je taký náš nejaký, ale to je Boží poriadok, ktorý som trošku sa snažil naznačiť, hej, že prečo niektoré veci je dobre dať, prežiť alebo prejsť nimi, že čo ja tým získam, hej, že kde ma to môže dostať. A tak, bratia, sestry, slávnosť na Svätého Otca je obrovské niečo. To je plamen toho ohňa Ježišovho, to je jeden z najkrajších a najsilnejších prejavov Boha v našich srdciach. To je jeden z najväčších prejavov Boha v našich srdciach. To je nielen tak, to nie len socha niekde, to nie len socha tu alebo tam, to je nielen nejaká pobožnosť, to je nielen nejaká tradícia. To je jeden z najväčších ohňov toho Pána Boha a takých tých prejavov jeho lásky. Hej? Je jeho srdce. Ak to nie je najväčší prejav jeho lásky, ktorý môže spočinúť v nás alebo naše srdcia v ňom. Amen. Keď sa má rozbiť sklo alebo stena, viete, ako sa to prejavuje? Úder. Úder. Úder do môjho srdca. A to nie je akože láskavý. Za tým necítiť lásku. Ani ja za tým necítim lásku. Ja nikdy necítim za Božími údermi lásku. Lebo je to úder. Lebo Boh niečo rozbíja. Ako to robí? Cez akých ľudí to robí? Kedy to robí? To je Božia prozreteľnosť. A komu to robí? Takisto. To je Božia prozreteľnosť. Ale je to úder. A keď bude chýbať pri tom údere pokora a budú chýbať niektoré čnosti, tak pri tých úderoch to máme dlho spamätávať, alebo ich možno nezvládneme, ale nechcem to, aby sa stávalo, hej, pri tých Božích úderoch, keď nás udrie do toho srdca, aby sa niečo rozbilo. To sú Božie prejavy, normálne rastu, budovania a jeho veľké lásky k nám a to, že s nami počíta. Samozrejme, tedy to tak nebudeme brať ani cítiť, ani prežívať, možno ani prezentovať. Potrebujeme čas, aby sme tie Božie údery zvládli. No a aby sme takéto Božie údery zvládli, ktoré Boh tu dáva a bude dávať niekedy osobne, niekedy aj pre celú fárnosť. Robí to aj pre celú a robí to potom aj osobne medzi nami. Tak ešte krátka pobožnosť a zasvetenie srdcu Ježišovmu, aby nám to pomohlo tie stavy potom zvládnuť, hej, alebo nám ich pomohlo zvládnuť rýchlo, aby sme v nich dlho neboli zmotaní alebo nejakým spôsobom neblúdili potom po tých úderoch, lebo to, že potom blúdi, môže dlho blúdiť, tak nech nám srdce Ježišovo pomôže rýchlo sa s tým vysporiadať aj z tých traum. To môže byť až taká trauma, hej, neviem, by som vedel povedať o Božích úderoch takých, čo potom človek prežíva, čo mu všetko hrozí, ale každý si pozrieme do vlastného srdca a skúsme tie svoje údery. Keď prídu, nemuseli ešte prísť žiadny. A už keď prišiel, tak Boh s nami počíta. Ako v zmysle, že sme už niečo prešli. Nie, že by nepočítal, keď neprišli, ale ešte sme možno niečo neprešli. Oni väčšinou prídu vtedy, keď človek chce niečo s Pánom Bohom a už si aj niečo prešiel.